Zdravím vás, volám sa Michal Mikula. V tomto videu by som vám chcel predstaviť Remarkable, alebo v podstate moju recenziu na Remarkable. Videl som strašne veľa recenzií o tom vlastne, ako Remarkable v podstate funguje, ako sa správa a tak ďalej. A toto je moja recenzia. V podstate ja som po tom tablete v podstate túžil 3 roky, vlastne naozaj sa mi strašne páčil, strašne a ani nie po týždni ho vraciam späť. Takže preto by som vám dneska chcel predstaviť v podstate moju recenziu vlastne a prečo taký môj vysnený tablet vraciam späť. Takže poďme pekne po porade, alebo po poradí. Takže, čo sa týka krabice, ja som vám v podstate pripravil aj krabicu, ako to celé v podstate vyzerá, čo sa týka ako dojde v krabici. Strašne veľa vybaľovania ste už určite videli na všetkých tých krásnych videách, takže toto ja vám predstavovať nebudem. Prakticky vlastne tablet je zavalený naozaj kvalitne, vlastne je to v takejto krabici, vlastne v takejto papierovej vám dojde a v podstate obsahuje toto je púzdro, čiže ja som si objednal takéto hnedé krásne púzdro kožené, za nejakých 160 eur stalo púzdro, 130 stál alebo 120 eur stálo toto pero a v podstate posledná vec, ktorá samozrejme vlastne nesmie chýbať, je samotný Remarkable 2, v podstate čiže nejaká druhá generácia, vlastne to je od roku 2020, ak sa nemýlim, čiže 4 roky alebo 3 roky vlastne tento tabletik. Takže tak, v podstate všetko, čo sa týka vybaľovania, môžete si pozrieť na akýchkoľvek iných videách, ja vám toto v podstate rozoberať nebudem práve z toho dôvodu, že je to na každom jednom videu, takže myslím si, že vlastne ak vás zaujíma Remarkable, tak si kľudne môžete pozrieť aj iné video vlastne, kde práve, alebo teda skoro v každej reklame jedno to je ako sa vybaľuje krásne a tak ďalej. Ja som tu takto krásne vybaľoval, nepotrhal som všetko, čiže vlastne ako vidíte, ja to ani nikdy netrhám v žiadnom balení, robím to v podstate tak, že vlastne, že keby náhodou, alebo keby za pár rokov vlastne to chcem predať, tak vlastne tak nech to vyzerá ako nové. Aj iPhony, aj iPady, aj vlastne aj Macy, aj všetko vlastne ja stále takto vybalím. Takže tak som isto vybalil aj toto. Nie so žiadnym dôvodom, aby som to nejakým spôsobom chcel vrátiť, alebo čo, alebo aby som to mal na recenziu. Nie. Ja som v podstate ten tablet chcel vymeniť za môj Moleskine. Milujem v podstate Moleskiny, diare Moleskine, vlastne posledných 5 rokov si v podstate značím len do v podstate týchto diárov a naozaj to úplne milujem vlastne tieto diare a tento rok vlastne si hovorím, že OK, kúpim si Remarkable. Tak som si ho kúpil. No a v podstate prečo ho viac menej vraciam? Čo sa týka ešte možno, aby som sa vrátil vlastne k tomu, čo sa týka samotného Remarkable, je to excelentné dielo. Naozaj vlastne, toto video je druhé video, prvé video nebolo 100% podarené a vlastne toto video je druhé video a vlastne ja som aj v tom prvom videu a takisto to spomeniem aj teraz, keďže vlastne pre vás to je prvé, že ten tablet je za mňa úplne exkluzívny a naozaj vlastne myslím si, že čo sa týka dodania, čo sa týka spôsobu, ako to celé prišlo, je to na výbornú a naozaj vlastne prišlo to. Ja som to objednal, ak sa nemýlim, útorok a vlastne mal som to tu vo štvrtok. Reálne to odoslali v stredu a vo štvrtok som to mal. Trošku to posuniem, lebo trošičku mi to vadí. A reálne som to mal vo štvrtok tu. Takže akože fakt to bolo minulý týždeň vlastne ešte pred Veľkou nocou. Takže toto za mňa bolo úplne naozaj vlastne, čo sa týka dodania, čo sa týka balenia, čo sa týka spracovania, je to za mňa cukrík, naozaj vlastne je to za mňa cukrík tablet. Ja to ešte schválne mám a to si ukážeme potom pre porovnanie, ako to vyzerá v praxi, čo sa týka napríklad iPadu, ako vlastne aký je porovnaní tenký. Píši sa tým alebo chváli sa tým, že vlastne, že je to najtenčí tablet na svete a s tým môžem, ako čo sa týka toho, môžem naozaj súhlasiť, lebo je to strašne tenučký tablet a ja vám môžem ukázať. Teraz je momentálne ešte dokonca zapnutý, lebo som ho ešte skúšal, testoval. A je to naozaj extrémne tenučký tablet. Takto ešte keď dám dole pero, hej, čo vlastne vidíte, to je úplne tenký tablet. Ak si to porovnáme napríklad s iPadom, to je iPad 10. generácie, aj sa mi zdá, že sa to cvakne, áno, takto trošku, ale cvakne sa to, hopla, takto. Tak vidíte, že vlastne, že hops, do druhej strany takto. Vidíte, že vlastne, že je to ešte naozaj o pomerne dosť veľkú časť tenčí. Čo sa týka písania, vlastne čo sa týka spracovania, je to naozaj veľmi dobré práve z toho dôvodu, že vlastne, že tá hrana je ako keby skoro vôbec necítiť. Je to fakt premakané, čo sa týka nejakého spracovania, čo sa týka reklamy, za mňa je reklama úžasná a všetci v podstate, ktorí si kúpili Remarkable, ja si myslím, že
alebo nie všetci, trepnem, ale 80% ľudí, ktorí si kúpilo Remarkable, si to kúpilo na základe podľa mňa práve tých fantastických reklám. A práve preto som si to kúpil aj ja a práve preto, že vlastne, že mňa to naozaj, že prakticky v reálnom svete skoro vôbec nenadchlo, tak to vraciam. No a, ale ešte, aby sme sa dostali k tomu, že čo presne ma nenadchlo, ešte vám predstavím, že vlastne ja som si objednal zase to krásne perko, to v podstate to čierne. Mám tu ešte aj nejaké hroty, ja som tie hroty vôbec ani nepoužil. Mám tu pero, ono sa to tak naozaj parádne priklapne ako, v podstate ako na iPade. Hej, takže vlastne nejak podobne vlastne sa to priklapne ako na iPade. A čo sa týka vlastne púzdra, mám to také krásne kožené, naozaj úplne, ako fakt to pôsobí exkluzívne. To kožené púzdro naozaj za mňa pôsobí úplne exkluzívne a vlastne to kožené púzdro s tým Remarkablom je strašne pekné dielo. Naozaj vlastne aj takto, keď si to otvoríte, ja si musím stále pozrieť, aby som sa videl, aby som videl, čo vám ukazujem, tak ak si aj takto píšete, vlastne tak to naozaj necíti. Teraz to trošičku cítiť viac, ale ináč aj takto necítiť. A ešte vlastne okrem toho, ak by ste chceli, tak vlastne tak samozrejme toto si môžete odopnúť a vlastne túto vzadu, zase sa pozriem, vidíte vlastne také malé štupličky a vlastne tie malé štupličky sú v podstate to, že sa vám to nešmýka. Hej, čiže vlastne ak si to takto dáme, tak vlastne vidíte, ja s tým budem hýbať a vlastne ono sa to vôbec nehybe. Ako naozaj akože minimálne, hej, ako oproti tabletu. Tablet nejdem šúchať, ale vlastne určite by som ho ošúchal, takže toto neošúcham, lebo naozaj má aj také štupličky a je to veľmi kvalitne spracovaný tablet. Prakticky nemá nič okrem tohto USBčka a vlastne tohto zapínacieho knoflíčka, Remarkable vpredu, Remarkable vzadu. Vyzerá to, tu je to napísané a tuto je vlastne, tuto je už priamo vlastne ako, v podstate ako to vyzerá na samotnej ploche. Čo sa týka textov, čo sa týka písania, píše sa na tom veľmi dobre. A hneď aj vám ukážem, vlastne ja si ho zapnem, takže vlastne, pozrite. Tak, čo sa týka napríklad písania, ja som si tu dal nejaké poznámky, hociakú poznámočku, takto. A keď si to budeme písať, tak to naozaj píše, naozaj akože, čo sa toho týka a ako toho šúchania, šúcha to fakt fantasticky, ale píše sa na tom naozaj veľmi dobre. Počuť to, je to iné ako keď človek píše na tablete, schválne to porovnáme, lebo toto som nepočul napríklad ako porovnanie. Toto nemá žiadnu momentálne fóliu, takže vlastne prakticky sa to šúcha ako keby po skle, nepočujete to vôbec, kdežto pri tomto prípade to naozaj vlastne veľmi dobre počuť a ten dojem toho, ako si píšete na papieri, je podľa mňa fantastický. Dokonca za mňa si v tomto trúfnem povedať, že možno to písanie na tom Remarkably je možno ešte lepšie ako na klasickom papieri. Práve skrz to, že na papieri vlastne, keď máte papier, klasický papier, takto, keď máte klasický papier, tak v podstate klasický papier, keď položíte, tak vlastne tak je tvrdé. Je to tvrdé na tom dreve. Aj keď máte drevo alebo čokoľvek, vlastne máte nejakú podložku, ak máte práve Moleskine, tak samozrejme vlastne tam niečo máte pod tým, vlastne nejaký ten kryt, vlastne nejakú tú kožu, ale vlastne aj tak Moleskine sa píše perfektne, ale aj tak na tých prvých stranách sa na tomto píše lepšie ako na Moleskine. Za mňa určite áno, a že ako v tomto prípade je to naozaj strašne dobré, lebo tuto máte ako keby stále také mekúčke. Stále naozaj vlastne, stále ako keby ste to mali také meké a toto je za mňa naozaj veľmi dobré. Takže v tomto prípade vlastne je ten Remarkable strašne dobrý. Ale čo je vlastne na ňom zlé a prečo ho v podstate vraciam? Ďalšie veci, ktoré vlastne čo všetko dokáže vlastne ten tablet, ten Remarkable, v podstate ste určite alebo videli, alebo si môžete samozrejme zase pozrieť. Ja práve vlastne nechcem, aby to vyznelo toto video hejtersky, ale práve chcem vypichnúť strašne dobré veci, ale chcem vypichnúť aj práve to, čo je v podstate za mňa nedotiahnuté. A prečo podľa mňa ten tablet je za mňa trošičku možno nepoužiteľný pre bežného človeka. Naozaj vlastne pre človeka, ktorý má reálne 600 €, vlastne 650 € vlastne na tento tablet, na ten Remarkable, je za mňa neviem či úplne použiteľný. A ja vysvetlím prečo. Tu máte napríklad, dajme tomu, že tu máme nejaký zoznam, môžeme si čokoľvek napísať. Máme tu, ja som si tu vyznačil, pozrite vlastne, že dal som si tam už úloha 1, 2, 3 a bla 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 a takýmto spôsobom si môžete zapísať čokoľvek. Ale ak by ste chceli napríklad, ja vám to schválne ukážem,
ak by ste chceli posunúť hore, opačne, no schválne, no, vidíte, takto, dobre som to robil, tak, ak by ste to chceli posunúť, tak vidíte, že vlastne, že ono je to proste, je to tráve, je to extrémne pomalé, ale že extrémne pomalé. Ja viem, že je to e-ink, ja mám Kindle, malý Kindle a ten milujem úplne a mi strašne vyhovuje, že to je pomalé. Ale pri písaní proste potrebujete vlastne, keď aj máte napríklad práve diár, Moleskine, tak proste vy si potrebujete niekedy tú stranu rýchlo nalistovať. Kdežto v tomto prípade sa to proste nedá. Neviete si tú stranu rýchlo nadiktovať. Ja som si prvý deň v podstate strašne veľa zapísal, alebo strašne veľa, relatívne veľa a chcel som sa k tomu dostať. A ono to proste trvalo. Každá jedna vec to trvalo a vlastne úplne reálne mňa to prestalo baviť po 2-3 dňoch vlastne sa na tom hrať a sa na tom hrajkať. Je to vyslovene také hracie zariadenie, viac som si na tom kreslil so svojou dcerou vlastne, ktorá má 2,5 roka, viac som si na tom kreslil s ňou a robili sme tu, proste sme si tu kreslili nejaké domčeky, havkov a psíkov a proste a mačičky a neviem čo všetko a viac mi to vyhovovalo na to, že vlastne, že si tam kreslím s dcerou ako reálne vlastne na to, že som potreboval nejaký stroj alebo niečo, čo mi nahradí reálny diár a stojí to proste 6 eur. My sme sa aj doma v podstate s manželkou bavili vlastne presne o tom, že k čomu je to vlastne určené, lebo fakt bol to doslova dopísané na môj sen a preto natáčam túto video, lebo myslím si, že veľa ľudí si na to určite brúsi zuby a veľa ľudí to podľa mňa aj vrátilo práve kvôli tomu. Veľa recenzií som videl, v podstate aj v zahraničí, kde to v podstate len chválili, sem tam niekde sa našla nejaká, že nie úplne 100% recenzia, ale na Slovensku, v Čechách, teda na Slovensku, a neviem, že kto by to natáčal vlastne recenziu na to, na ten Remarkable, ak je, ospravedlňujem sa, kľudne mi ju dajte dole do komentára, ale vlastne v Čechách som videl viacerých, asi 4-5 ľudí vlastne, ktorých natáčali videá, vlastne natáčali recenziu o tomto Remarkably a vlastne všetci hovorili, že to je super. Všetci, že super a ja, za mňa, podľa mňa takéto super to není. Naozaj vlastne nie je to, že zlý nástroj, ale úplne reálne vlastne v tých reklamách vidíte toto. Toto vám ukážem, hej. A toto vidíte reálne v reklamách. A v praxi to proste to tak není. Vy keď chcete si niečo poznačiť, tak proste tak si to poznačíte rýchlo. Poznačíte si, ja neviem, volá vám klient, poznačíte si, a na to som myslel, že to bude perfektné, volá vám klient, OK, poznačíte si nejaký dátum, poznačíte si miesto, poznačíte si nejaké informácie, poznačíte si niečo ohľadom toho. Dobre, OK. Dá sa to poznačiť, ale ako náhle si v tom máte listovať, tak proste na tom strávite proste akože neskutočné množstvo času. Ja si napríklad každý rok robím takú revíziu roka, v podstate proste si chytím diárik a vlastne si pozriem, čo sa podarilo, čo sa nepodarilo a tak ďalej. Ja si to reálne neviem predstaviť robiť na tomto. To by mi možno zabralo týždeň. A ja to preto hovorím, lebo ten tablet je akože sakra dobrý. Akože vyzerá strašne dobre. Strašne dobré videá. Naozaj je to fakt akože taký kvázi sen. Ale keby mal procesor, alebo keby mal rýchlo tabletu, tak v tomto prípade by to bolo úplne diametrálne odlišné. V tomto prípade si to naozaj reálne viem predstaviť, ale v tomto prípade si to proste predstaviť neviem. Neviem si to predstaviť, skúšal som to používať v podstate aj v kancelárii, skúšal som na tom pracovať, áno, na nejaké úlohy vlastne denné, vlastne keď si človek poznačí, je to fajn, ale vlastne to isté si viete proste spraviť aj do tabletiku. To isté reálne a možno ešte v lepšom si viete proste spraviť aj do tohto tabletu. To isté si viete spraviť do iPadu, to isté si viete v podstate spraviť aj na papier klasicky. A úprimne si povedzme, za 6 eur koľko papierov si kúpite, alebo koľko Moleskinov si kúpite. Jeden Moleskine aj vlastne aj keď ho kúpite v sezóne, že vlastne, že proste chcete ho kúpiť v sezóne, tesne pred Vianocami, dajme tomu, tak stojí najdrahší, alebo jeden z najdrahších stojí 30 eur. Toto stojí 6 eur, to je v podstate, to je 300, to je 10, 20 rokov, 20 rokov Moleskinov a OK, píšete si do toho ešte niečo iné, áno, môžete, ale proste stále, proste je to. Za mňa nedostanete proste tú hodnotu toho, ktorú za to dáte. Ak by to stalo 200 eur alebo 150 eur ako nejaký tablet, že proste na ktorý si reálne zapisujete,
Vtedy by samozrejme takéto pekné reklamy, ako vidíte, k tomu neboli, ale vtedy by si viem predstaviť, že proste, že OK, bude to tu stáť a vlastne ja sem tam si na to niečo poznačím, alebo si to človek kúpi v podstate len tak, si na tom bude čítať nejakú knihu a vlastne dá sa to tam pekne proste podznačiť, odznačiť a tak ďalej a tak ďalej. V tomto prípade si to všetko viem predstaviť. Ale v tom prípade, že to stojí proste 650 eur a máte to mať len takto krásne na stole, aby ste videli, tak ako neviem, ako my sme sa ešte doma bavili o tom, že viem si to reálne predstaviť možno pre deti do školy, ak sa naučia písať a tak ďalej, a práve miesto zošitov. Tiež reálne neviem, koľko stojí zošit, koľko zošitov by ste museli minúť, alebo koľko zošitov by ste museli kúpiť, aby to stalo 600 eur, a stále má to zálohu a tak ďalej, ale stále vám to vedia ukradnúť. Stále je to väčšia šanca, že vám to ukradnú ako nejaký klasický zošit za, ja neviem, 30 centov, alebo 10 centov, alebo 50 centov, fakt neviem, koľko stojí zošit, takže ma ospravedlňte. Ale určite to je drahšie určite to je teda lacnejšie ako tento Remarkable. Čo samozrejme nie je cieľovka, ale cieľovka sú za mňa manažeri, vlastne za mňa sú majitelia firiem, za mňa sú ľudia, ktorí reálne si to môžu nielen dovoliť, ale si to môžu aj môžu si to aj v podstate na tom písať. No a ja neviem, ja som k tomu proste za týždeň neprišiel vôbec na chuť. A preto nahrávam aj toto video, aby ste vy, ktorí pozeráte toto video, vy, ktorí vlastne ste si pozreli rôzne recenzie a vydali si, že wow, že je to úžasné, a áno, keď si to odbalíte, je to fakt úžasné. Ja som reagoval, ak by som vám ukázal fotku, som reagoval strašne podobne, že wow, že proste, že toto je dielo, je to krásne a je to naozaj spracované na výbornú, ja si trúfnem povedať, že možno ešte lepšie ako iPad, lebo je to fakt tenčie, je to strašne pohodlné, ale to, že je to pohodlné, to neznamená, že je to praktické. A to, že vlastne, že vydrží tu baterka 2 týždne, to neznamená, že vlastne, že keď čokoľvek potrebujete, tak v podstate tak budete na to proste čakať. Kdekoľvek kliknete, proste čakáte. Zase chápem, je to e-ink, ja mám Kindle, mám iPad, viem to porovnať a ja som s tým rátal, ale nečakal som s tým, že vlastne, že každý jeden dotyk bude proste takýto extrémne pomalý. Proste nečakal som to. A ak vy čakáte niečo také, že vlastne, že budete si na tom tak zapisovať ako na iPade, len s tým, že vlastne, že budete na tom perfektne vidieť aj na slnku, tak si to proste nekupujte. Nie, tento stroj si potom proste nekupujte, lebo sa vám to proste absolútne neoplatí, budete to vracať tak ako ja. A ak si myslíte naopak, že vlastne, že sa vám to pridá, budete to mať na stôl, alebo vám to je jedno, či vám je jedno, že tých 600-650 eur si dáte a bude vám to ležať na stole, a veľmi pravdepodobne vám na to bude padať prach a často aj tak si budete písať práve do iPadu alebo klasicky ostanete pri Moleskine. Kľudne, je to samozrejme vaše rozhodnutie, ale za mňa a vlastne za ľudí, ktorí chcú to reálne využiť a nechcú to mať v podstate na okrasu pracovného stola, tak neviem, či to je použiteľné. Videl som to na veľa videách a naozaj skôr to bol ako taký módny doplnok toho videa, ako to, že vlastne, že ľudia to používali. Ale je to samozrejme môj subjektívny názor. Ja budem rád, ak mi napíšete svoj názor dole pod video, budem rád, ak mi zanecháte nejaký komentár, prípadne ako čo sa na tom robilo, rád sa s vami podelím. Ja hovorím, že toto je skvelý tablet, nie určený pre mňa a možno ani pre strašne veľkú skupinu, na ktorú aj reálne cieli, lebo tá veľká skupina ľudí podľa mňa často nemá čas proste s tým toľko času tráviť a tráviť s tým tak veľa času, že bude sa na to pozerať a bude sa tváriť, že aké to je super a neviem čo, lebo je to perfektné možno na fakt zapisovanie si nejakých kníh alebo respektíve poznámky v knihách. Ja to milujem, píšem si do každej jednej knihy strašne veľa poznámok, takže ja toto strašne mám rád, ale to isté ja dokážem aj na iPade a dokážem tam dať viac kníh a je to aj farebnejšie. Dá sa to, samozrejme aj toto má nejaké farbičky, ale na tom toto nevidno, vidno to priamo na monitore. Čo musím ešte pochváliť je jednou v podstate zo základných vecí, ak vám to možno bude treba na toto, možno si to viem predstaviť možno pre nejakého učiteľa alebo takto. Zo základných vecí, čo musím strašne pochváliť a čo za mňa bolo fakt strašne dobré a trúfnem si povedať, že možno lepšie ako na čomkoľvek, čo som videl doteraz, bolo zdieľanie obrazovky. To znamená, že tu si niečo píšete a zdieľate to na počítači. To bolo extrémne rýchle. Naozaj vlastne to bolo extrémne rýchle a vlastne každý jeden ťah vlastne bol prakticky hneď.
nečakali ste, že napríklad tu spravíte ťah a ste sa pozreli a tu sa len spraví ťah. Nie, proste bolo to fux a hneď to išlo rýchlo a naozaj to išlo proste strašne rýchlo. A za mňa toto bolo jedno z najlepších vecí, ktoré som tuto objavil. Ak by som to potreboval, dajme tomu, nechám si tento Remarkable, ale z toho dôvodu, že vlastne, že knihy si viem značiť aj v podstate klasicky do knihy, alebo ja proste mám rád niečo elektronické, tak v tomto prípade si to viem značiť do iPadu, tak proste to nepotrebujem. Nie je to zariadenie proste pre mňa a je veľmi pravdepodobné, že ľudia, ktorí pozeráte toto video, ani to možno není z vás, není to pre vás teda. Nechcel som vás s týmto videom odradiť, absolútne nie, určite to má svoju cieľovku, určite to nádherné a fantastické a poviem asi miliónkrát za to video, ja keď stále si dostriham to video, stále zistím, že koľkokrát som proste povedal jedno slovo, tak sa ospravedlňujem, ak som povedal fantastické strašne veľakrát, alebo výborné, alebo neviem aké slovo, určite nejaké slovo tam bude, ktoré hovorím asi 30 krát za video a možno aj viac, ale je to fakt dobrý nástroj. Je to fakt dobrý nástroj, ale nie je to určený pre mňa a pre strašne veľa ľudí, ktorí si to chcú kúpiť a chcú reálne na tom písať poznámky. Ak chcete si písať poznámky, kúpte si iPad, kúpte si Moleskine alebo si proste to značne na klasický papier a vlastne máte pokoj. Ak chcete to mať elektronicky, za mňa určite iPad s nejakou fóliou, ja čakám tiež na fóliu, takže tak. Ja budem, no, som sa rozbehol. Ja budem veľmi rád, ak mi dáte like, ak sa vám toto video samozrejme páčilo, ak nie, nedávajte dislike, robím si srandu, kľudne ak áno, ak sa vám toto video nepáčilo, tak nevadí, ale ja som rád, ak som niekomu s týmto videom pomohol, povedal som svoj vlastný názor a pevne verím, že vlastne, že toto video niekomu pomohlo. Ak áno, like, aj follow a ak máte nejaké otázky, kľudne mi napíšte dole do komentárov. Ja sa s vami lúčim a teším sa s vami na ďalšie video. Ahojte, čaute.